Ja sa akurát nachádzam na nechtoch, som v Bratislave a napadla ma taká vec. Tak ako sme v Piešťanoch darovali pár parfémov ľuďom, ktorí boli najrýchlejší vlastne na livestreame, mám v aute jeden parfém a mohli by sme to urobiť tentokrát v Bratislave. Pozrite sa, čo mám so sebou. No a po ceste niekde by sme mohli zastaviť a povieme vám, že kde sa nachádzame. A keď tam budeme, tak vám poviem, kde sme a kto prvý príde, tak mu dám parfum FMN. Že sme na parkovisku pri Avione. Pomôžem vám tým, že na parkovisku pri Avione medzi Ikeou a Avionom. A ten, kto tu bude prvý, musí platiť to vtedy, keď nám zaklope na okno. Moja zlatá je tu. Tak to je vážne, no vítaj. Tak si nás našla, s kým si prišla? Tak nás našla. No poď sem. Ako sa voláš? Valentína. Valentína. Tak toto je tvoje. Počkaj, ja ťa natočím, aby to videli. Ideš si ho odbaliť? Môžem. No. Ideš na to. Je zima. Zima, bože. Poď sem podo mňa. Zablokovali mi livestream. Ja som otvorila TikTok, ja som ťa tam uvidela, tak ja som sa iba obliekla a začala som naháňať mamu. A hneď iba... Chúďa mama. Musíš si najprv streknúť. Ale počkaj, musíš na ruku a jemne. Okay. Maličko, tebe stačí veľmi maličko. Ešte raz tak. Okay. Je to tam. Páči sa ti? Tak sa teším. Užívaj si parfém, nech vám pekne voní. A mama dohľadni na to, aby ma maličko používala, lebo je to fakt silné. Tak ahoj, majte sa krásne. Chcela som, aby ste boli pri tom. Ale bohužiaľ, mi zablokovali live. Prístup k live pozastavený. Nestratila som livestreamy zase natrvalo. A z dôvodu toho, že proste malinka bola malinká. To nevadí. Aspoň, že sa tešila. A je to milé.